začal som si viacej vážiť život trošku. O niečo viac. Keby, že ti to pustím, tak povieš, že som úplný smetiar. Myslíš, že to máme z domu? Určite. No, ja keď sa teraz na tým zamyslím, tak úplne. Ale si myslím, že som v procese, ale, snažím sa. A ľudia potom, keď vylezú nejako masovo von, sa bijú a robia si zle a tak kúruje. a podajú sa tí kokos, vieš. A ona mi vždycky povie, že a ospravedlňujem sa mi. Ale mal som nervy preto, lebo Bál som sa o ňu uh -huh. a ona to moc nechápala. Ahojte, vítajte pri novej časti na Gauči z náskole. Presne jak z horovu. Moja otázka. Proste mám napríklad rád. <tomí> Alebo šajn môj najúči kráľ. O, aj sa vidím. Mám poznámky dneska. Veľa. <távodilý> Čo máš veľa toho? Mám. Koľko máš času? Málo. Hej, koľko? Ježiš, na ty máš hokej, kedy? No, Povedz mi. Chcel som tak opo vypadnúť, ale to moc Kvôcť času teraz? Nemáš. No tak to vôbec. Dobre. Ahojte, vítať pri novej časti na Gaučic na skle. Tentokrát s opakovaným hosťom. Mateom uh, Matejom Gabrišom, a.k.a. Gabrielom. Ahoj, vítaj. Ahoj, ahoj, vítam. Ako vítajte. sa máš? Uh, fajn, asi. <laughs> asi fajn. Asi fajn. Asi ká. Uh, vieš, čo som si ja napísala ako prvé? No. Počúvala som náš spoločný podcast spred tuším dvoch rokov. Dva roky to boli? No, asi 2020 to bolo. No, No a počúvala som ho? Aj ja. A ja. A, a áno, Nina mi hovorila, že no. si ho počúval. A že si, bol, že si bol prekvapený z toho, že si tam... Úplne, ja, úplne iný, iný človek, no. V čom? Neviem, v takom postoji životnom. Mhm že akože nehovorím, že by som zmenil názory alebo nejaké postoje, akože vyslovene, že, že teraz som to není ja, ale tá, tá, trošku tá láhostajnosť ma tam vydesila. sila až, ano, až mocno. No. Tak to bola asi taká fáza, vieš? Bolo, zase, no. že... áno, áno, áno. Akože fakt tam mi, na, tam mi nezáležalo na ničom, no. To bola sranda. A už ti záleží? Určite. Na čom? Fú, veľa vecí. A hlavne asi aj na sebe, v prvom rade. A to je, že mega dôležité. No, je, je. Je, že začal som si viacej vážiť život trošku o niečo viac. A kedy sa to zlomilo? Alebo vieš, vieš, kedy sa to zlomilo? Alebo to mm, nejak postupne prišlo prirodzene? To je asi, asi taký nevedomý proces alebo progres. Uh -huh. sa, volá sa to, že dospievanie. nie? Tak ale kedy to sa. zase. No, tak máme ja ako? mám čas zase. Ja mám čas. Ja len to prehaňať. Už vtedy sme hovorili, že 30 a bola no. som z toho taká šokovaná, že si no, no. Vážne. No. no. No, akože áno. <laughs> Zatiaľ som najmyslel z času, takže furt, furt to, pokračujeme. pokračuje. mi aj no, ja som ti hovorila v tom podcaste, že si pamätám, že keď som ťa prvýkrát stretla, keď si prišiel do toho štúdia, že tak si na mňa pôsobil, že mňa by vôbec nenapadlo, že si reper z toho, ako si vyzeral, ako si na mňa pôsobil. Mm. A Neviem úplne sa hodnotiť, či tak vyzeráš dnes, asi tiež podľa mňa nie úplne. Aj keď tie hranice v tom, ako vyzerajú, rap, vieš, také tie áno, povrchné áno. veci, toho sa všetko sa to tak poposúvalo, že reper už nevyzerá ako mm, reper, už je to jedno, no. Ale ty si sa vlastne posunul teraz, aktuálne, do úplne iného žánru hudby. Tak. A vlastne teraz mi ten žáner hudby mi tak zacvakol s tým, jak si vtedy vyzeral a pôsobil áno, na mňa. Áno, áno. Teraz, teraz, to, teraz som vlastne sa dostal tam, kde som mal byť, si myslím. Áno. Reálne. A vedel si už vtedy, to bolo, kedy to bolo? 2014? No, 15, môže byť taký nejaký 2015, rok. No. Vedel si už vtedy, že budeš chcieť robiť aj tento štýl hudby, alebo bolo to niekde vzadu? Vnútri? Niekde to určite bolo. Neviem, či som to úplne vedel, ale, ale niekedy na tých, na tých nejakých prelomoch kariérnych uh, som si určite dal niekde vzadu, v pozadí, takú nejakú metu, alebo nejaký cieľ, že teda, že keby som keby som robil nejaký projekt alebo nejaký solový projekt, tak, tak určite by mal byť len takto orientovaný. Mm. Nechcel som, nechcel som robiť uh, nič, Solo nič, mm, ne, vôbec, mm, vôbec. Mm. Nemalo to pre mňa akože význam, výslovane. A či, kedy si si tak povedal, že dobre, tak ideš do toho, lebo není to len Mám veľa takých technických mm -hmm. otázok ohľadom celého tohto albumu, no. lebo m, ja ako človek, ktorý vie, ako CCA prebieha proces nahrávania e, hybopových repových skladieb, mm -hmm. tak toto mi prípada iné, ale neviem, či si to vlastne e, riešil tak, že mal si tam proste... No, že... Tento, tento vieš... postup je oveľa horší ano. a oveľa náročnejší Aha. a oveľa trvácnejší dlhšie trvajúci. <tým> trvácnejší, trvá no. Možno aj trvácnejší. Čiže, čiže... Uh... Ako keď, to prebieha? Keď, keď, no? keď to chceš úplne že rozobrať na drobné, tak uh... to. Môžem ti povedať, jak, jak to začalo celé, ano. ten nápad. Uh... A môžem začať uh... úplne od znova. Akože úplne, že, že... No? ja som začal mať proste takú halus, že vždycky moje kredo bolo, že že každý jeden album by som chcel, alebo, že chcel, ale musel som cítiť, že som sa niekam posunul. A je jedno, že či dopredu, dozadu, doľava, doprava, ale potreboval som cítiť, uh -huh. že je niečo ináč. A na poslednom albume, vlastne skupinovom, som to nejako necítil. Akože bolo to dobré, bolo to kvalitné, na ten album baví aj všetko možné, ale proste nič tam nedošlo, nič, nič sa nestalo, proste doľava, doprava, nič, absolútne. Mm. A, a začal som byť trošku z toho taký, taký vnútorne, že, že, že a čo ďalej? Mm -hmm. Že čo teraz? A, a fakt, som, fakt som nevedel, ale vedel som, že chcem niečo robiť, ale, ale nevedel som, jak. A teraz použijem vetu, ktorú mi povedal môj otec, že keď nevieš ako ďalej, tak chod na začiatok. Mm -hmm. Lenže ja som aj nevedel, kde ten začiatok je. Že začiatok čoho? Presne, Aký začiatok? že čoho? Áno, začiatok áno, čoho? Áno. A teraz sa dostanem teda k tomu, že, že jak som sa dostal uh, k tomuto... Uh, neviem, pamätám si, že som poslal nejaký... Ne, neposlal, ale zavesol som nejakú, nejakú storku na Instagram, kde som vlastne napísal, že nejaký producent ti a pošlite nejaké hudby. A z toho všetkého vylezol jeden jediné chalanisko, Muris, kde, kde mi poslal vlastne nie, rapové, alebo typické, nejaké proste beaty typy, ktoré bežali vtedy, alebo, alebo stále. Mm -hmm. Ale jednoducho poslal mi veci, ktoré boli nastrelené presne na punkom. Mm -hmm. Proste je punkový producent, hej. A... A teraz sa vracem zase k tomu, že, že prečo ten začiatok. Tak... E, dostal som sa do fázy, kedy som začal tú hudbu počúvať, aj keď, aj keď e, bola proste aká bola, ale, ale jednoducho stále ma bavila. A už som to dlho nemal práve to, že by som počúval niečo do okoločka. A hovorím si, že OK, že tak toto asi bude ono, že konečne som sa dostal k niečomu, čo ma, čo ma dlhodobo baví, alebo dlhšie ako, ako, ako hodinu. No a už keď som to počúval nejaký týždeň alebo dva dokonca, tak som si povedal, že OK, ja to skúsim napísať. No a to bola práve vec uh, dostať z hlavy, mm -hmm. so simov mm -hmm. No a ono sa to tak krásne ako nadvezuje, že na natáčaní poslednej scény, kde, kde už vlastne už točili len herci v Boheme, a som sa stretol úplne že random s kamošom a začali sme piť na bare a hovorím, že, kokos, že že ja si spravím nejaký malý album, že proste iba takto čisto žánrový, že a, a spravím to tak, že, že to bude proste, že rozoberem tam vzťah úplne, že ten novodobý, moderný, toxický vzťah tam rozoberem. No a Jak som povedal, tak som dodržal. <laughs> Takže toto je celý ten príbeh. No. A robí sa takáto hudba vlastne z, uh, rovnako, myslím z toho producentského hľadiska, rovnako ako, že ty ako interpret mm -hmm. dostaneš hotový beat? Alebo rozmýšľal si aj nad tým, že uh, do toho zapojíš tú živú kapelu oh no, a jednotlivé vieš, Jak to funguje? No reálne tie všetky veci akože sú živé nástroje, ano. ale produkčne mi to proste zastrašoval všetko jeden človek, Dušan mm -hmm, Rybarík. Mm -hmm. A ja tie nápady od tých chalanov som to bral častokrát, tie, tie hudby boli úplne, že to ani, to ani nebolo, že v stave, že použiteľné, uh -huh. proste to došlo, že fakt, že, že, že zle niečo a ja som, tam iba, <laughs> ja som tam iba proste cítil alebo počul, že okay, že tak s týmto sa dá pracovať uh -huh. a iba kvôli tomu si to zoberiem, lenže to neviem, že jak, jak teda, že po a pošle ti pek, ja neviem, že vymyslím si 25 nejakých bytov a iba jeden, ja som nemal 25 bytov ani dokopy. Ja som mal možno, že 7. Uh -huh. vieš. A reálne, proste, ty to musíš len obmieňať meniť a, a musí ťa napadnúť len do toho, čo máš. A to, to je tu tých chalanov, je tu jak šafránu, jak sa hovorí. Uh -huh. a, a jednoducho, oni nemajú ani na to čas, ani, ani nejsú vlastne tak zbehli. No to není, že, že jak tí, tí, tí repoví uh -huh. proste, prvou že teraz to chrlí, proste, že no, spraví ti 4 za noc. absolútne. Tu to proste není. Takže bol to, bolo to veľmi náročný proces a už len v tom, že, že teda, ok, nájdeš si nejaký nápad, teraz do toho niečo spravíš, alebo po prípade ešte ti to nesedí, tak si to musíš dať upraviť. Uh -huh. A potom vlastne to pošleš uh, tomu človeku, ja keby že nemám dušaná, tak ešte raz sa ti poďakujem, tak som úplne v predeli, a v živote toto nikdy nevznikne, pretože on mi to vlastne celé chytil, celé to prestával, celému tomu dal zvuk a potom mi to poslal naspäť ako počúvateľné demo lebo dovtedy to, keby že ti to pustím, tak povieš, že som úplný smetiar. No. Chcem to počuť. Určite to niekde nájdem. No. Že, že v jakom stave som hej, odchádzal hej. zo štúdia. Áno, že, čiže, sa to, áno. Ja, som si, ja som si vlastne zo štúdia ani tie déma, že nebral, reálne. Uh -huh. Ja som iba, normálne sa to poslalo hneď človeku že a, že, poslalo, že hneď, a že počuť. až keď sa mi to vrátilo od neho, tak vtedy som začal tú vec reálne akože, riešiť v hlave uh -huh. aj, aj nejako kreatívne. Áno. áno. Úplne nič. A celý ten album sa nesie uh, v rovine vzťahov, vzťahu? Áno, až myslím, že nie úplne, ale, ale, áno. Jak keby... A čerpal si, že Tvojich vzťahov, alebo tak celkovo, čo, čo aj vydáš ja tak okolo seba? Ja som čerpal alebo... to... z toho môjho obdobia, kedy, kedy proste, že aj, aj vzťahové, aj nevzťahové proste, že, že aj, aj, aj keď som tam mal nejaké romániky a podobné kráviny, mm -hmm. takže všetko som to tak nejako zapojil. Hej. Mm -hmm. No. Hey. A eš ešte k albumu. Nechcem sa úplne pýtať, že veľa na ten album, lebo myslím si, že... Mm, akože budú k tomuto aj iné formáty mm. rozhovorov asi nie? či? Možno nie, nie? neviem. On je to také, že, že vieš, je to taký myšmaš proste, no. že ľudia ešte možno nevedia, jak sa k tomu postaví. Ani ja sám neviem, uvidíme. <laughs> <laughs> mm, ako si si vyberal hosti na album? Lebo máš tam mm. vlastne Simu a máš tam dvoch rapperov, mm -hmm. ktorých sme zatiaľ v tejto polohe úplne nepočuli, aj keď OK, však Separ mal mm -hmm. aj, aj už podobné počiny tomuto, z Horky a, že, si jasná, že napríklad. Jasná. Ale že podľa čoho si volil tých hostí? Mm, to, akože nebolo, nebol v tom nejaký úplne nejaký kľúč, alebo mm -hmm. že, že nejaký postup, že tak teraz chcem takéhoto hostia Hej. a takéhoto... O, s Lukášom to bolo úplne easy, lebo tak my sa, my sa poznáme a ešte sme sa stretli dokonca však na, na akcii u teba. Áno. Tak tam sme to už úplne akože potvrdili. Počkaj, to dovtedy nebolo ešte? Bolo, okay. asi dva dní predtým, alebo deň predtým okay. sme to riešili a tam sme sa, keď sme, keď sme uh -huh. sa tam spýchli, tak, tak už akože Áno. som mu povedal, že radšej by som bol, keby išiel uh, dovšade, do všade to tej veci. Čo úplne sadlo. Takže... Je to môj obľúbený trek, lebo... Uh... Vajbovo, hudobne mi išlo hey, najviac. Hey, hey, je to také, že, že to, na to som aj tak, tak trošku stavoval, že, že chcem tam mať aj takýto úlet, aké by. No a, a, a s, s Mikim to bolo tak, že mi došlo demo, uh -huh. sa mi vrátilo a, a ja som bol, akorát vtedy sme boli s Ninou na grejpe a ja som mu to počas grejpu poslal a on mi to vlastne aj počas grepu ešte stihol vrátiť. Áno. Takže to tam prebehlo veľmi rýchlo. No. Hej. Ja som sa zamýšľala nad tým, že um, čo všetko sa zmenilo za ten čas, čo sme tu naposledy takto sedeli. Mm -hmm. A že toho bolo, že strašne veľa. Bolo, no. Určite. Že keď si zoberieš, mňa to ani nenapadlo najprv, až keď som počúvala ten rozhovor, tak som si uvedomila, že ty si ešte vtedy že reálne, že pracoval. Mhm. Mm hej. Ja Asi som neviem, či som našiel na to vtedy akurát ešte to... z roboty, keď ano, som išiel Vlastne ano, som, ano, som pracoval hej, kúsok. No? Ano. no, no, no. Že, áno. Akože hrávaš ešte hokej? Hej, hej. Pracu už nemáš? Nie. A si zadaný, ktorý si nebol. A nefajčím. A, vtedy... A nie... Fakt? No, vyše roka aj niečo. Super. No. Gratulujem. Po krste 311 som prestal. Ok. Uh, čo, konkrétna, mm. nejaký konkrétny popud, alebo si si že to stačilo? Mi to, mi prestalo fyzicky, normálne ja som sa cítil tak fyzicky zle. Uh -huh. Akože som si zapával cigaretu a ja som ju zahodil a odtedy som si nepotiahol už ničoho. Yes. To je mega. No, super. sranda. Hej. Lebo pre mňa to bol, ja keď som prestala fajčiť, tak ja som mala ako keby vedomý, vedomú myšlienku, že OK, máš toľko a toľko rokov, to bolo presne, že na môj narodeniny. A že budeš to mať chcela. toľko a toľko rokov a už toľko a toľko fajčíš, mm -hmm. že fuj, že to je humus. Vieš, že som si tak vedome povedal, že to ah, stačilo. No, že ma... v takom mladom veku už tak dlho fajčíš, že to je, ne, to je nechutné. Akože ja som tiež bol taký, že dobre, dobre, že toto hovoríš, lebo napríklad, že vôbec mi to nevadilo, keď som fajčil, ale ak jak teraz sa k tomu dostám, tak, tak mi začína vadiť, keď ženy pri mne fajčia. Normálne mm -hmm. mi to príde také, že Jako je mi to jedno, nech si robí, kto hmm. chce, čo chce, ale, ale mi to príde, že vôbec za ním to keby nehodí ne, a že ti, nehodí ne. sa mi ten smrad ku ním, no. že, <laughs> že, že teraz to cítim, jak to kandluje z tých plúz a, a z tých úst, proste, že fakt je to smrad, aj tie ruky, ak ti no. smrdia, no. Je, to, no. je to divné. A tom, že ja nejsem taký, že, že keď sme niekde kde uh -huh. tak mne to vôbec nevadí, uh -huh. že, že nejsem taký, že by som sa dusil alebo čo. No. Ale, ale, cítim to, že teraz už viem, jak sa cítili tí ľudia, keď ano. som pri nich niekde v závere tej <laughs> miestnosti, vieš, že, že, vyhulovali jedno od druhej. Mne napríklad strašne vonia uh, cigaretový dym, uh -huh. keď ho cítim, že ten cigaretový dym. Hej. Ale keď je človek napachnutý od fajčiva, tak to mi je že jedna z najnechutnejších vecí, ktoré proste, že vlasy je to, je to hnoj, a tá pokožka tak, no. Je to ekstrem, Takže, hnoj, no. no a máš vzťah? Mám. Ako dlho trvá tento vzťah? Už? No, však teraz budeme tuším už tretie Vianoce spolu, alebo koľko to je. Hej, no. nie ešte, to nemôžu byť tri. Počkaj, no, keď sme neko... tu sedeli... No, no Marec... Ja no. som inak Ja som kvôli, tým, kvôli tomu covidu... Úplne <laughs> ja rozhádzaný. Úplne rozhádzaný. Ja neviem, aký je rok normálne, že neviem. Lebo mi príde, že že reálne to, čo bolo, že, že to trvalo ešte dlhšie. Áno, aj mne to príde, že my keď sme tu naposledy sedeli, že to je že Oveľa 10 dávne, 10 rokov, hej, presne, proste, presne, úplne, presne. taký dojem a popri tom to není tak dávno, len, len jednoducho ten čas, keď sme boli zavretí doma, fakt pomaly bežal, mm. extrémne. Hej. No, takže, podľa mňa, sú to dva roky asi, hej, alebo budú to dva roky? Asi no, to tak, budú dva roky. to môže byť, môže byť, no. Mám tu napísanú otázku, že aká je tvo, ak, aký je tvoj jazyk lásky, lebo na poslednom koncerte sme sa bavili o tom, že ty Aha. si taký kritik. Hej. že že, že rád kritizuješ. No ja ani alebo, nerád, ale, ale mne to nedá, vieš, akože keď vidím, že niekto robí niečo na hovno, tak ho nepochválim, že á, tak to je dobré, na budúce, ne, lebo na budúce to zásaduje, vieš, ten človek. A to nehovorím teraz, len mm -hmm. ja to mám proste všade. Celkovo, ja, celkovo zle. Celkovo, áno. Hej. áno. Takže, takže ja proste nejsem taký, že že no, tak dobre. Hej. Akože keď sa ma to bytost netýka, keď sa ma to netýka, robíš, čo chceš. Hej. No toto je napríklad taká vec, na ktorou ja som sa zamýšľala v rámci rodičovstva, že presne, že keby keď vidíš, že to dieťa robí niečo zlé, tak nechceš, aby robilo to zlé, čiže mm -hmm. máš tendenciu ho kritizovať, lenže s tými deťmi to funguje tak, že čomu dáš pozornosť, tak to má tendenciu... Jasné. Čiže ako keby ano. správnejšie by bolo vlastne ignorovať to negatívne a chváliť to pozitívne. A ja sa to napríklad snažím robiť aj vo vzťahu mojom manželskom. A to sa nedá podľa mňa. Lebo jazyk lásky mojho muža je presne tieto slova uistenia, či sa to volá. A, a... <laughs> a proste, že ja som si to nikdy neuvedomovala, že to, že ja som taký... No, som, akože, som kritik, aj keď ja to tak nevnímam. Ja to vnímam, že komunikujem ti, čo mne, nepre... čo mne prekáže, aby si to mohol zmeniť, ale on to bral, že ho dojebávam v kuse. Mm -hmm. Pritom no, no, ja som ano, ano, tak to ani nevnímala, že to ho dojebávam. Ja, že, že ja som vlastne úplný dojebávač. dojebávač. chodím a, a vlastne, že nič pekné nepoviem. A ja hovorím, že poviem, ale proste... Keď je 100 vecí proste za sebou na hovno, tak, tak aj tá pekná sa medzi tým stráti jednoducho. To je Jež. ale hrozné. Je. Yeah. Tak Myslíš, že to máme som. z domu? Mm, určite. Že, že určite. No, no, ja sa, keď sa teraz na tým zamyslím, tak úplne. Že aj z jednej, aj z druhej strany. To. A vnímal si ty, že, lebo ja napríklad to mám tak, že mňa, že ja si vôbec nepamätám, že by ma chválili ako dieťa. Že ja presne vnímam iba to, že keď bolo niečo zle, tak to som dostala ako keby vypichnuté, mm -hmm. že toto robíš zle, ale že nepamätám si žiadnu takú že pochvalu. Mm -hmm. Vidíš, môže byť, ale ja, ja to zase takto neanalizujem úplne. Neviem. Ne, ne, nevracam sa k tomu, uh -huh. že, že aké som mal detstvo a či toto je, no, tak, je, to, skôr, to je... Skôr ešte riešim, uh -huh. že, že, že takú stále... ja neznášam už to slovo, ale dobre, seba reflexiu, že, uh -huh. že jak sa dokážem pozrieť na seba a povedať si, že, koko, že toto fakt robíš zle, že, mm -hmm. že, že, že dobre, že musíš toto nejako obmedziť, alebo, alebo to najlepšie nerobiť vôbec, ak to teda je také že úplne prispôsobivé. Takže, <laughs> takže uh, skôr sa snažím meniť, ak niečo, alebo, alebo zamýšľať sa nad tým, tak sa zamýšľam, že, že čo je teraz. No jasné. Lebo už s tým, čo bolo proste no, tak... Áno, ale zároveň, keď si... Mne to pomáha, keď viem si odvodiť, že z čoho to vychádza, tak ako keby viem, vieš niekoho, viem to lepšie podchytiť. vieš niekoho obviniť. Aj to. Jasne, <laughs> ale snažím no. sa to nerobiť. A, ale to je inak veľmi dobrý point, lebo ja som presne toto robievala, že som obviňovala, ja že a ten za to môže a ten za ja to môže. Tiež. A ono je to vlastne istým spôsobom pravda, ale zase ja si myslím, že človek už minimálne od tých 18 už si je zodpovedný sám za seba ano. a je jedno, kto za to môže. Už proste iba na nás, že čo s tým spravíme? Áno, áno, áno. Ale... Tým, vieš, sme tam, čo sme? Tam, tam, nejde, tam nejde o to, že či to je pravda, ale o tvoje vnútro, <laughs> že či s tým bude v pohode, vieš. Lebo ty si to sám, pred sebou. Teda ja to, mm -hmm. ja to tak mm -hmm. mám, že, že ja proste sa niečo stane a... a je to zlé na mojej strane, alebo mi to nejako uškodí. Tak... Proste hneď to na eko hodím a už nie je lepšie, vieš potom. <laughs> že, a nie ti potom ešte horšie? Ne. Ne. úplne v pohode, ja si to obhajím sám, to je potom v pohode. To je ale dosť nebezpečné, lebo, da, lebo teoreticky si vieš obhajiť všetko. Mm, keď veľmi chceš, áno, tak áno, áno, tak vieš áno, to, áno, áno, to, to vyjadriť. No, sú takí úrovni. ľudia, ktorí majú toto veľmi, akože dosť. Určite, určite, no. No čo je niečo také, kde si si ty povedal, kde si si zo seba reflektoval a povedal si si, že fú, že toto musím zmeniť, alebo že takýto svoj prístup musím zmeniť, alebo toto svoje vnímanie musím zmeniť. Že je niečo, čo ťa napadne, že si takto za posledných, dajme tomu, ja neviem, 3-4 roky, ako keby na tom vedome zapracoval, že toto mm. ne? Neviem, či to, je, či to viem tak akože hodiť do nejakého jedného slovička, ale, ale... Akože veľa, veľa vecí osobnostných som sa snažil uh, pomeniť na sebe a, a videl som, že, že mal som s tým problémy. Proste nemyslím, nemyslím, také nejaké, že by, to, že by sa nedalo s tým existovať, ale, ale skôr také, také možno, že chovanie voči ľuďom uh -huh. niektoré. Takže, takže, tam som si začal všímať že také akože dosť veľké medzery <laughs> si dovolím tvrdiť. A, a začal som to riešiť, no teda stále si myslím, že som v procese, ale, ale snažím sa. Ale zároveň ja som ťa vždy vnímala ako človeka, ktorý má celkom dobrú tú sebereflexiu, že uh -huh. minimálne v tom, že si si bol vedomý veľa veci, ktoré robíš. Uh -huh. A sám si povedal, že no len nič som si mi nerobil, len ano. nič som si mi nerobil, no. Áno, lenže veľa ľudí si to ani vie, že veľa ľudí má úplne že klapky na očach úplne. a vôbec si neuvedomujú, že myslím. niečo niečo ako keby ale to je základ. Robie. Ako základ vždy, keď je nejaká chyba, tak podľa mňa úplne, že prvé čo, a bez toho sa neodrazí, že je to uvedomenie si to, mm. že, to, že, to že to proste, že sa to deje. Mm. Vieš, a no, keď, keď darmo, nepreskočíš nikdy ten prvý krok. Aj keď chceš niekomu, ja neviem, že pomôcť, mm. tak vlastne mu nepomôžeš, pokiaľ si to on sám neuvedomí. A môžeš mu hovoriť, že že tak uh, spravíme toto, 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 ale on, on nebude chápať, že prečo, vieš, alebo, alebo to nebude mať ani efekt vlastne. Áno, tak hej, presne. No. Keď sú napríklad ľudia zaseknutí v tom, že vždy je na vine niekto iný ano. a nikdy sa nenaučia na to <laughs> hej, pozrieť, hej. že ty kokos, že som dospelý človek hej. a ja, ja to učím napríklad moje deti teraz. Neviem, či si <laughs> registroval Snoop Dogovú pesničku pre deti. Ne. Volá sa to, že Affirmation Song a je to proste pesnička afirmácií. Uh -huh. Úžasná vec. na to si pustíš a máš dobrú náladu z toho. A tam on tam akože afirmuje s tými deťmi, Aha. že uh, som, som že I'm responsible for my own feelings. Že, vieš, a uh -huh. takéto veci a že ja som sa tak nad tým zamyslela, že kokos, že to sú super afirmácie a mňa by to nikdy nenapadlo tomu dieťaťu povedať, lebo u nás je keby sa toto vôbec... Mm. nevníma, nerieši a že je toľko dospelých ľudí, ktorí si stále nie sú vo svojich 30, 40, 50, 60 rokoch vedomí toho, že áno, ja, som, ja zodpovedám za to, ako sa cítim. Ja, že na niektoré veci proste no, pretože... mám vplyv iba ja a naopak voči druhým ľuďom na to proste vplyv mať nebudem. Lebo je to ľahšie, vieš, jak, jak to uvedomenie si je to proste ľahšie vieš, od, od, no, jasne. odraziť, odhodiť od seba, že však on za to môže. A, a hlavne máme takú strašnú tendenciu, podľa mňa, ľudia, že my sa tak radi lutujeme. Uh -huh. Že úplne si v tom až, až tak... Tak, no, tak bahníme. Bahníme, to, no, že, že v sebalutosti, <laughs> že okolo, zaujím, je ťažko, tak teraz rok budem doma, to potom začnú všetci lutovať a dojdu si pre mňa. Nedojde nikto. Hej, je to tak, je to tak, taká sebalútosť. No. A zároveň mi občas trošku chýba pri ľuďoch taká lútosť smerom k druhým. Mm -hmm. Že toto akože veľmi silno um, registrujem, či už to bolo akože COVID, či už to bola Ukrajina, tak mi to, strašne mi toto chýba hey, no, to Takže ten, ten sociálny sa tam ešte zväčšil podľa mňa, mm. ešte, ešte viacej, ak bol. Mm celkovo, že akože to je to problém. No. A ľudia potom, keď vylezú nejakú masovo von, tak, uh -huh. tak sa bijú a robia si zle a to, to... kúruje. <laughs> a podajú sa tí kokos, vieš. Ja koko to ja, že... normálne šokovalo, keď povedali tam, kde sme boli... Um, jak sa volá to mesto? Holič. Holič. Holič no. <laughs> sorry, sorry, Holič. Uh... Ja som totiž to furt myslela, že, te, že ideme do Hlohovca. Mm, to je, a, v tom to som bola, a potom mi Nina napísala, že holič. A ja, že aha. A teraz som prepočítavala aj kam, kde budú detisky. proste uh -huh. všetko, lebo furt som bola v tom, že je Hlohovec. A, no, a tam nám vlastne typek hovoril, že tam sa každý, že vždy sa tam niekto pobije, my sme potom išli na vecka, tam boli prerazené dvere pesťou, vieš, že bola som fakt taká z toho štyku, že vážne. A, tak... a, mala som aj ja že, že po dlhej dobe som bola na takejto akcii, ktorá nebola nejako, že na guest list a, a tak ďalej, kde bolo veľa ľudí mm. a ma, cítila som, že ma dosť ovplyvnilo to, že sme boli zavretí doma, či už ja kvôli deťom, alebo, no. alebo celkovo my počas, počas toho covidu, že mala som takú anxiety v sebe. Ani nie z toho, že, mm, že by sa prejavila tá moja social anxiety, ktorú mám vždy pri cudzích ľuďoch, ale skôr z toho, že dajú ľudí alkohol nevieš, čo sa stane, že, že cítila som to. Také no, nápetie. Je to také, že keby si sedela na bombe, že, úplne, že úplne, čakáš, úplne, kedy to buchne. Úplne, no, úplne. A ono, ono to tak je. Ono to tak je. Proste, tam si zober, že máš si v nejakom klube, kde je 400-500 ľudí a, a, a tam je 500 osobností rôznych. Mm. Rôzne, rôzne nálady, rôzne všetko, vieš, rôzne stavy. No je to ťažké akože kontrolovať si aj, aj vlastne tú svoju myseľ, keď si tam a, a, a zlý vzduch a potia sa tam všetci a mm -hmm. kokos nepočuješ sa, vieš, tak <laughs> to si tam povieš, že kokos, že čo tu robím. Hej, <laughs> hey. a potom začal koncert a že takto sa to no, ja som... vo mne a úplne som sa... Akože... Na, to, na to, sme tam? To bolo veš... úžasné. Fakt, akože... Oh. Že mňa, sa, mňa sa aj Maťo potom pýtal, že aké to bolo a mne jediné slovo, čo mi navolal, že krásne. Pre mňa to mm -hmm. bolo, že krásne. Lebo presne, akože strašne si to teraz vystihol, že máš pocit, že sedíš na tej časovanej bombe a potom vy vylezete na to pódium a tí ľudia sa zrazu všetci prepnú mm. na vás hej. a zrazu je to krásne. Z, hej, toho, no. z, toho sa, z tých sácaníc a hej, podobných hej. vecí, ktoré tam boli predtým. Chvala Bohu, no. Chvala Bohu že to tak je že majú, vieš, zrazu majú ten spoločný cieľ, ten Áno. spoločný menovateľ. Hej, hej, hej. Aký je to pocit byť ten spoločný menovateľ a vlastne robiť niečo, niečo, tak pekné? Super. Je to, tak vždy to bolo dobré. A, a teraz, vieš, teraz e, ti poviem, že, že rozdiel medzi, medzi e, dvoma rokmi je, že, že pred tými dvoma rokmi by som ti povedal, čo ja viem. Je to jedno. <laughs> je to tak. No, je to tak. Ja som to vlastne aj nechcel. A teraz si to vážiš. Akože vážim, alebo... vážim ale, ale nemôžem zase povedať, že, že, by ma to, že by ma to nepoznačilo. Uh -huh. uh, si, koko, unavený som z toho, akože extra, Že baví ma to, strašne ma to baví. Som rád, že som, som našiel zase tú, tú cestu odnova, znova, keby, že, že ja som vlastne odovzdal album a hneď už idem zase, sebe, už, no. už zase sa mravím, už mám ďalšie dve, tri hudby, takže už, už pokračujem zase, len, len potom už ťa unaví ten, ten život tým ľuďom to ešte dávať viacej a viacej. Mm. A Ono je to super, je to, je to úžasný pocit, keď proste hráš pred kopou ľudí a oni ti to, oni ti to dávajú naspäť, ale aj ťa v podstate, aj oni od teba chcú tú energiu, vieš. Mm -hmm. čiže, čiže ty, ja, ja neviem, či ty si videla asi po dlhej dobe teraz nejaký koncert, ale ja, ja keď som na, na Hociakom, nech je tam aj 120 ľudí, tak ja proste idem stále na, na, na 800%, mm -hmm. jednoducho. Ja idem, vyskáčem sa tam, ja, ja tam proste podám taký istý výkon, ja keď idem hrať hokej, jednoducho, že ano. fakt tam spálim, jednoducho pre, prepotím tam trenky kompletne. Takže bala sa, že padne to pódium. Ja idem vždy proste na 100%, ale samozrejme potom som jednoducho vyčerpaný z toho, že, že to chvíľu potrebujem 15 minút, vôbec sa rozdychať, že, že čo sa deje a, a aj mentálne spadnem, akože som normálne výcucnutý. Uh -huh, vlastne. uh -huh. A myslel som si často, som si spravil taký, taký experiment, že, že vlastne, že je to pitím, že keď pijem alkohol, Áno. takže proste, že, že odídu mi hormóny a, a, a všetky tieto, všetky tieto veci. A že vlastne ja v nedelu som mal vždycky depresie. Akože uh -huh. Proste mal som depky, uh -huh. ale normálne také, také, také postdepresie depresie alkoholické uh -huh. alebo také. A povedal som si jeden víkend, tiež sme hrali, že piatok, sobota, som si povedal, že skúsim teda nepiť. Uh -huh. A tie depresie boli úplne rovnaké. Uh -huh. Čiže to nemalo za alkohol, nič spoločné, akurát som sa ešte menej zabavil. <laughs> <laughs> Hej, akože ja toto chápem úplne, lebo podľa mňa je to skôr o tých energiách uh -huh. a o tom fakt, že keď <laughs> neviem, či je to úplne to isté asi není vôbec, ale ja som si teraz vo svojich 29 rokoch uvedomila, že ja vlastne celý život fungujem v takých cykloch. Mm -hmm. tak a tak funguje. a že, že mám... Lebo ja som... Nikdy som nemala diagnostikované ADHD. Mm -hmm. Ale vždy som vedela, že keď som bola malá, tak mi rodičia hovorili, že som hyperaktívna, bla, bla, bla. No a teraz v mojich 29 rokoch som zavolala môjmu tatkovi úplne random jeden deň, že... Počkaj, že keď som bola malá, že mi, že, že mi diagnostikovali to ADHD? Alebo že... Jak to bolo? A on, že áno, že boli sme, boli sme u nejakej psychologičky, bla, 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 vyšlo to, že áno, máš nejakú formu toho, ale že nemáme ti to dať ako keby oficiálne na papier, lebo ti to môže v živote viac uškodiť, ako niečo dať. Ja som počúvala Kristinu Tormovu, ako rozprávala presne o tom, akože v živote z ADHD a tak, a tam som sa v tom, že totálne našla, preto som sa toho môjho tatka na to aj pýtala, lebo že ona má vyslovene že ide, že na 150%, že úplne uh -huh. a že potom, že totálne padne. A ja som si to teraz na sebe uvedomila, že, že ja mám presne, že ja mám mesiac, kedy dokážem ísť, že, ale že totálne, že sama nechápem, a ako si... zvládam stíhať svoje Ja si, si nemyslím, že, že by sa to a malo potom... akože diagnostikovať, pretože uh -huh. ja si myslím, že to mám tiež. Uh -huh. Moje mame hovorili, keď, keď ma prinesla niekde na navševu a boli tam nejaké iné deti tak hovorili jej ostatné mamičky, že, že mali by, mal by som dostávať lieky na ukludňovanie. Lebo si bol príliš Pretože som, živý, preto, že bol som proste bol živý. Ale nikdy sme to neriešili ani. Ja som sa nikdy o tom s mamou nerozprával, mm. že, že či som to máme nejako diagnostikované. Ja si myslím, že nás je takýchto... Veľa. Megavál, extrémne veľa. Určite. Extrémne veľa. Ja si myslím, že to je normálne a prírodzené. Mm. Že ne, ne, nedával by som to pod štyri písmena. Proste sme takí a čo? Není to... Áno, ne, akože ako hýba, ako reálne tým, to není choroba. Vásil, Vieš, to je proste normálna fun funkcionalita naša. No. A má to svoje výhody aj nevýhody, ale presne, že je keby potom high musí prísť ten low a to je vlastne podľa mňa aj no, to, tak, čo, čo sa deje keď, tebe na tých jasné, kratších. Jasné. Vázak, a to mám že... to isté teraz po tom albume, ja už by som chcel ísť ďalej, lenže ja ešte, ja ešte nemám energiu, nevládem, mm. Nevládzem jednoducho nevládzem sa na to sústrediť, nevládzem, uh, ako už tam niečo je, ale, ale cítim, že to je také, že... Mm. Že tam není to náčenie a ešte, ešte sám tomu ani vlastne tak neverím. Čiže uh -huh. to je prírodzené. Jednoducho, keď vydaš nejakú energiu, tak zase ju musíš načerpať. Aj. To je so všetkým tak. Uh, plánuješ s týmto albumom aj koncertovať? Chcel by som. Určite. Aspoň nejaké malé turné by som chcel zbehnúť, uh -huh. keď tak. A vieš to predstaviť so živou kapelou? Ale... Uh -huh. ja Čiže úplne, že punk. Hej? No, okay. Už máme aj pár skúšok máme za sebou, ale je to ešte tak, do, do takého stavu, ak, akého by som to chcel dostať, nás delí ešte <laughs> veľa skúšok. <laughs> je to, ale majú tie skúšky také čaro, nie? Určite, ja to, že... je to, ja to milujem. Akože, to je úplne iné, vieš, že... No je to iné. Proste tam, tam nem nemôžem začať to menovať, pretože to, tam je toľko vecí iných. Že... Hej, že je to diametrálne Hej. odlišné, keď, uh... Úplne, keď si totálne. vlastne... Hm, sú inými ľuďmi, ktorí robia úplne niečo iné ako ty, ale všetko... všetko ono to musí proste zapadnúť. Ano, soba, ano, tú, no. Ale že zase je to, že zase máš x počet ľudí, ktorí zase idú na nejaký jeden cieľ, čo je, čo je pre mňa... Ja, ja, je to úplne také zvláštne, ale ja milujem strašne, nejaké tímovú prácu. Ano. Mne viac ja normálne, aj keď my hráme nejaké hry a tak, tak ja vždycky som v tej pozícii support, Proste, že ja, ja vždy chcem, aby niekto niečo vyťahol ešte lepšie. Čiže e, asi to mám možno tak prirodzene v sebe, že chcem v ľuďoch e, vzbudzovať to úplne najlepšie, úplne ich chcem dohnať za hranicu. A častokrát tá moja kritika, ktorú, ktorú dávam, ja to myslím že je fakt dobre, ale ale chápem tých ľudí, že, že pre nich je to pain. Akože byť mm. so mnou je, je proste fakt pain, mm. ale ja som ja som proste kokot úplný. V tomto. <laughs> že buď to proste budeš robiť dobre alebo chod do piče. Áno. Jednoducho. Áno, ale tak to si mal vždy tak. Mm -hmm. že, akože, a taký, som, a taký istý to som to, aj na seba. A áno. na seba som ešte možno, že 10 krát horší. Toto je to, toto je to čo ako keby častokrát podľa mňa tí druhí ľudia nevidia, že ľudia, ktorí toto majú tendenciu robiť, tak primárne na seba sú proste v tomto takí istí. A ešte možno x-krát viac. Vieš, mi niekto povie, napríklad viem, mám aj príklad, nepoviem úplne, ale že napríklad bol jeden zmrvený koncert a, a bol, bol zmrvený z nejakých technických príčin mm. a, a bol sa pozrieť na nás zrovna jeden, jeden človek. A ne, ne, nemôžem povedať, že by mi na tom záležalo, ale, ale chcel som, akože, alebo respektíve dúfal som od toho koncertu, že, že to bude taký ten, taký ten že, že áno, že takto sa dá odprezentovať. Uh -huh. A bolo to úplne fiasko. kvôli okay. technickým veciam. A, a ten človek to videl prvýkrát a on nevedel, že či to je dobré uh -huh. alebo zlé uh -huh. a povedal, že to bolo úžasné a tak. ja som mu povedal, že ne, že to bolo úplne na kokot. Že bolo to strašné. <laughs> okay. Takže, takže proste ja sa dokážem hneď, hneď zhodiť, hneď dohebať uh -huh. sa na seba. si perfekcionista v, vo všetkom alebo v niektorých veciach? No to je taký paradox na mne, že, že niektoré veci sú mi úplne uprdala. A, a je, to, je to práve divné, že, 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 že tak, kde by mi na tom malo akýby záležať, tak... No, ale to je zase tiež podľa mňa také, že, že nemôžeš mať všetko dokonalé, lebo to by ťa tu aj nebavilo potom. Musíš si podľa mňa aj vyberať, do čoho investuješ. No, samozrejme, to nedá sa, nedá sa akože byť na všetkých frontoch ja s tým strašne bojujem momentálne, akorát, ak som... Uh, komu som to hovorila? Tebe som to hovorila, Kubo? Že, že mám pocit... Máme takú pani, ktorá k tam začala chodiť upratovať. Lebo napríklad mm -hmm. moja domácnosť je môj front, kde som si povedala, že nedávam to proste, že keď chcem aj pracovať, chcem byť aj dobrá matka, chcem sa venovať deťom, mám proste veľa projektov, veci, to Nedávam to. A že toto bola napríklad pre mňa taká vec, kde som vyslovene musela bojovať s tým, ako je nastavená spoločnosť, ako ja som bola nastavená v hlave, že vlastne by som to mala zvládať, ale nezvládam. A teraz kam začala chodiť upratovať taká pani, čo je naj, akože fakt najlepšie investované peniaze ever. Ja viem, ja som to mal, keď som to bol predtým, tak ja som mal hej? upratovačku, normálne ma mi chodila domov. A je to skvelé. Baba. Najlepšia vec na svete. Akože reálne, OK, možno kebyže nemám deti, tak ešte nejako to zvládam, ale že nedá, ne, nechce. ani to nechcem, nechcem tomu venovať svoj čas a svoju energiu. Hmm ale že ja mám vyslovene pocit, že tá pani, pani nezna, že, že má so mnou nejaký problém, lebo vidíte, že ona má v hlave tie klasiky. Treba vymeniť pani. Ale ona je super, lebo je, je zo zahraničia. Vieš, že ma, je taká, ja som sa strašne bála toho, že si pustí do súkromia niekoho, kto kto by nás teoreticky mohol nejako povedať, že nechceš, nevieš, nikdy nevieš, čo ten človek tak počkaj, to je. To... Som z toho také. <laughs> to... Moja upratovačka mňa našla aj spad na zemi napríklad. <laughs> keď došla. Ja som bol prekvapený, ona asi až tak moc nie. Je. Yes. No. no a ja mám pocit, že ona má... Akože, nemá vlastne rada za to, že nie som tá žena v domácnosti. Mm. Že, že, ale to je divné. Keby to tak bolo, taký... tak, tak by tam nepracovala. Áno, ale zároveň možno že, vieš, že... Pohrda? Akože... Áno, uh -huh. áno. Že keď niečo rieši ohľadom, tej, že kde mám, ja nemám povlečku, príde za mnou. Uh -huh. Prečo príde za mnou, keď môj muž je ten, kto je teraz na materskej a on, mm. je, a on je oficiálne doma? Že ja by som tam aj nemala byť, ja sedím za počítačom a pracujem, vieš, Lebo... že ona je veľmi, ako keby podľa mňa zasadená do tých typických gender roles a že ja cítim z nej, že mnou opovrhuje za to, že chodím proste pracovať. Ale akože ani ja by som nešiel chlapa sa pýtať, že... Že, že... kde to proste sú tie veci, lebo ja Nože. viem, že by nevedel. Nevedel by. Ale mal by. Akože v našej <laughs> domácnosti mal by. by mal. Ja neviem, nájsť kečup a pozerám na To proste, to my sme, my to sme, to sme, to proste, my sme Áno, v tomto že... úplne v prdeli. Kde, kde, to je? No v druhej poličke. No? Nie, Nie, není to, to tam. Prídem a, pozerám, a je to tam. Pozerám na to, vieš, a není to tam. Kde? Poď mi ukázať, kde to je. No a je to presne tam, kde je hovorila. Ja ja ta... Čiže ja viem, ale to ja to tam chlapsá... nevidím. Proste. A to je nejaká chlapská choroba. Teda. Je, no. Ja neviem, kde mám veci. Ja normálne ja mám proste, ja neviem, si za zabudnem nabíjačku tam, kde je. Aha. A ja, ja si myslím, že je niekde inde. Čo, ale je tam, kde je. Je tam, kde je proste. A volá mi, ty tam dobrala nabíjačku, ne? že ne, že máš doma. A to je hneď to obviňovanie, no. že ty, ty si ju zobrala. A, a ona ano. mi vždy povie, že a ospravedlňujem sa mi. A <susur> ale, akože vydolujem to zo seba, ale veľmi ano. ťažko. Naučil si sa to. No, ale trpím. Ale aj, aj, aj o tom spievaš. Áno, áno. Je to ťažké, no. Najvadí. <susur> Uh, vieš čo sa mi páčilo teraz, jak si povedal, že máš tendenciu ťahať tých ľudí, že chceš z nich ťahnúť mm -hmm. to maximum. A častokrát to možno teda robíš takým... Uh, Veľmi násilným. Áno, uh, násilným. <laughs> no. Hej, a ty si mi vtedy povedal v tom podcaste, že... Počkaj. Hovoril si, že... Uh, a, že nevieš si predstaviť mať vzťah. Mm -hmm. To si hovoril, no, vlastne no, no, to bolo no, no. tvoje vtedajšie rozpoloženie. A povedal si, že vzťah si vieš predstaviť jedine taký, kde sa budete ťahať navzájom, mm -hmm. lebo že si nevieš predstaviť, že ty by si mal byť ten ťahač. Mm -hmm. A že to, toto mňa zaujíma, že či si teraz v tom stave, že, že vníma, že sa ťaháte navzájom. Určite. Lebo ja to v zvonku tak vnímam. Určite, určite. A prišlo mi mega zaujímavé, že ty si to vlastne už vtedy vedel takto vyjadriť, Hej. bez toho, aby ten vzťah bol dajme tomu na obzore. No, a ťaháme a myslím si, že vieme si hlavne aj pomáhať vo svojich proste veciach, že aj si vieme skritizovať veci a mm -hmm. podobné. Takže, takže v tomto je to dobré. A hlavne každý máme, nie sme takí, že teraz som proste nejaký, nejaké mám zlé obdobie a nic s tým nerobím. Ne, vôbec proste snažíme sa hneď postaviť na nohy. Aj sami so sebou, vieš, komunikujeme. Akože sami si to riešime aj v sebe a, a, a povieme si, že tak toto je a, vieš, a každý ideme a či, či ja, alebo Nina, tak uh, máme, máme stále nejaké ciele, stále nejaké ambície, čo je, čo je pre mňa veľmi podstatné. Uh -huh. že, že nie je niekto teraz že taký, že a, pôjme sa už akože uzemniť, jak to, jak to povedať, proste u, um. usadiť a už nerobme nič. A vieš. <laughs> Lebo um. sú takí ľudia, akože... Kopa ľudí je takých, že sa dostanú do vzťahu a mm -hmm. jednoducho zabudnú na všetko, zabudnú na kamošov, zabudnú, zabudnú na, nejaké, na nejaké cieľe, ambície, to hneď odíde mm -hmm. a proste vsádzajú na istotu, že takto to bude a už, už existuje len tento život a hotovo. Čo je ale hrozné. Je, je. je to strašne. Ale si zober, že niekto proste sa, že, že vyslovene akoby v tom, že nájde. E, áno. A častokrát je to aj tak, že ten človek by možno ani... Vieš, že vždy je to na tých dvoch ľuďoch v tom vzťahu, že, že ako, ako to, to vypálilo. Lebo áno, áno, áno. môžeš mať jedného človeka v tom vzťahu, ktorý síce, dajme tomu, že ten vzťah je jeho priorita, ale zároveň chce riešiť milión iných vecí, mm. ale môže byť ten druhý, ktorý ho v tom buď podporuje, alebo ho totálne brzdí tým, že, vieš, že sa drží a a proste nechce ho nejakým spôsobom. Ja som bola napríklad taká mm. jeden čas, že, že som... Pre mňa ten vzťah bol všetkým a od toho partnera som očakávala, že mi bude najlepším kamarátom. milencom, mm. že všetko proste mal splňať, vlastne. lebo ja som nemala nikoho v tej dobe. A tiež som sa ako keby musela naučiť, že, že, to je, že to je tak toxické a tak nefér očakávať od toho druhého človeka, že mi bude, že všetkým Hej. a že bude naplňať všetky moje potreby. A zrazu som začala si budovať kariéru a zistila som, že tam si naplňam časových potrieb. Cez tú kariéru som spoznala, že úžasných ľudí, ktorí mi naplňajú, dajme tomu to kamarádske, a zrazu sa nám obidvom dýcha o toľko lepšie. No, že to každý je... potrebuje mať svoj život. Áno. Stále aj keď akože máte spoločný, ale potrebujete potrebuješ mať svoje veci. Ja som to ja som to na Anine akože hneď, hneď mm -hmm. pochopil, že, že ne, nechcel som a takto. Nechcel som, aby boli narušené moje veci. A tým pádom bolo pre mňa veľmi ľahké pochopiť, že, že však pre Boha nebudem to robiť uh -huh. ani jej. A úplne uh -huh. easy, easy life zrazu, vieš. Hej. No o tom sme sa presne aj vtedy bavili, že, <laughs> že zrovna si bol v tej fáze, kedy ti bolo mega komfortné byť uh -huh, sám, uh -huh. lebo druhý človek by ti narušil uh -huh. viac to, ako by ti dal hej, niečo. Hej, Takže, A, no? Ale teda ja som veľmi bojoval na začiatku. Akože veľ, veľmi, veľmi ťažké to mala so mnou. no, no to som sa proste zaubudil a normálne mi v hlave preblislo, že, že, čo robím, že vlastne, čo, čo, to je, vieš, že, v, jakom svete som to teraz, že... Že si sa zľakol toho vzťahu mm -hmm. na začiatku? Mm -hmm. Extrém, extrém. Akože prvé, prvé dva, tri mesiace mala som mnou perné. Mm -hmm. A nemal si tendenciu to robiť aj, akože, že je to taký tvoj pattern, alebo to bolo niečo nové pre teba? Mm. Nemyslím si, že, že to bolo... Akože, že, by som to, že by som to aplikoval vždy. Skorej, skorej mi to keby dávalo ten odstup a že mohol som sa na to pozrieť naozaj z diálky, že či to je to, že či mi ten človek začne chýbať, či, či sú tam pre, či sú tam proti a proste vždy, vždy som potreboval od toho odskočiť. No, mhm, A, tak si to nech zracionalizovať. Hej, a tu sa to tiež stalo a v podstate vyšlo to takto, no. Áno, si zistil, že Hej. ti to možno viac dá ako Hej, áno, presne. A funguje to. Uh -huh. To je super. Uh -huh. že mám, z toho, mám z toho strašnú... Kokos, tieto, Daj, <laughs> strašnú. Uh, uh, mám, mám z toho strašnú radosť mám, a hrozne sa mi páči, že ty si vtedy povedal, že uh, keď si sa... Bavili sme sa o tom, že si sa naučil byť sám, čo si predtým vlastne nevedel a hovoril si, že vlastne v tej samote si sa naučil byť taký spontánnejší a taký, mm -hmm. taký, že aj sám so sebou, ale aj že? A, a toto mám presne pocit, že ako keby hm, ja Ninu tak vnímam, že ona má presne úplný toto, je. že je úplne taký ten free jasne. spirit v týchto veciach. Že ja ešte, aj tak ešte som akože ano, v podstate oproti, pri nej kotva. Úplne, že to ona je úplný blázon. Akože. Hej. Vieš si predstaviť, že by si išiel niekedy na nejaký backpacking cez Mexiko? Vôbec. Moja matka je teraz takto v Mexiku, a super. preto sa to aj pýtam. No je to hrozné, lebo to nebude na Vianoce s nami. Ona sa proste rozhodla ísť s nejakými jogínmi mm. do Mexika. A tam je fakt pekne. Akože ja, sa ja som strašne som nadával, keď som tam musel ísť. Ale, ale <laughs> prečo? Ale v podstate to, prečo? Lebo strašne to je drahé. Akože mm -hmm. fakt tam, tam ísť na dovolenku je, je akože drahý špás. Ale na druhej strane, keď si uvedomím, jak ma to dobilo, že v podstate ma to nabilo na celý rok, tak, tak je, to, je to super. Mm -hmm. to tak dobré, dá sa za aj že to bolo len, to je trápenie no, skôr. No to je veľké trápenie, a to si vieš neužiješ. Si, a vieš si predsa ísť niekde? Nie. Nie, nie. vôbec. Nie, nikdy. Aha. Akože fakt, radšej by som nešiel. Keby ano. som na to nemal, tak nejdem. Áno. Dobre, ale keby si na to mal, ale že, že, skôr z hľadiska toho výstupu z tej komfortnej zóny by si si povedal... <laughs> Prečo by som to robil, pre Neviem, tak to, to, by nám Nina mohla vysvetliť. No, tým. tak ale ona je dobrodruh, vieš, to je, to je, iné, ale ona ide tak, že ja neviem, ona asi nejaké duchovnú ide spoznávať, alebo čo, a koľko som vás že v Leopoldove v jedničke sú, sú lepšie postele, <laughs> ako to, čo mi posielala ona, ale... No. Strašné. Ale tak akože zase odvážne. Áno, a ty ako jej partner si to vnímal, ako keď ti posielala, že akože Leopoldov... Uh, um, mal, mal som nervy, a, ale mal som nervy preto, lebo mal som sa o ňu uh -huh. a, a ona to moc nechápala. A, a uh -huh. tam vznikla jedna situácia, keď som sa fakt, že, fakt, že nasral, pretože ona mi proste zavolá, z iného kontinentu. Uh -huh. Mi závola s tým, že že niekto ma prenasleduje a neviem, čo mám robiť. A ja hovorím, že super, a ja mám čo robiť teraz odtiaľto. Prečo to zavoláš mne? Že čo, čo mám robiť? Jak sa mám cítiť? Lebo my ženy sa potrebujeme vyrozprávať. Super. A ona potom, ešte po tomto ano, všetkom, ano. Jak nepochopila, že ja som teda na a, a úplne v prdeli, že vlastne neviem, čo mám robiť, mm. tak ešte dva dní potom sa som mnou nebavila, takže som nevedel dva dní, čo je s ňou, vieš. Takže to podčiarkla, Čiž. potrhla. Takže. Ale potom už, už akože prešlo mm. toto, to bol, to bol, začiatok, to boli také prvé dva týždne a a potom už sme to ustali v pohodečke. Uh -huh. Aj takéto veci dokážu extrémne posilniť vzťah, no, keď ich človek určite, určite. prekoná, keď si to vydiskutuje. Určite, áno. Si, ako si nás, Ale... že to dobre natierá, že? Ale to je super, to <laughs> No, vieš, čo ma ešte zaujíma, ja viem, že sa ponáhľaš. čo ako... Um, myslím si, že veľa ľudí to zaujíma, vzhľadom na to, že vydal si solo a je to úplne iný štýl a žáner ako nerieš. Mm -hmm. um, že čo, ako si ty myslíš, asi nikdy nevieme, že čo jak dopadne, ale že aká je tvoja vízia pre budúcnosť nerieš. Lebo teraz som Níne a mi vyskočil nejaký plagát, mm -hmm. leto 2023, mm -hmm. nerieš Separ, niekto, niekto, áno, niekto, áno, tak som áno, bola áno. taká, že yes, lebo Ten... ona ma, straši, ma strašila. A bola Dona som lásky, z toho taká, že... Festival. Áno, áno, jasné, áno. Jasné, jasné. Uh, no, Teraz to tak vidím, že proste máme nejaké svoje, svoje solo ambície. Uh -huh. Myslím, že áno. Okay. A, um, uvidíme, čo bude. Sám neviem, uh -huh. keď ti mám pravdu povedať, ale, ale ako myslím si, že tá značka je silná. Je to, je to postavené na silných základoch. Takže myslím si, že určite, určite sa do niečoho pustíme. Neviem, kedy, mm -hmm. ale určite áno. Hej, a minimálne teda na... A ke, a má to byť v lete, nie? Či zime to má Koncert? Byť? No, tamto. Ja? No, v lete, v lete. No, dobre, už som sa zlakla, lebo si povedal nejaké ský, tak už ano. ma to rozhodilo. Ano, že... Follow festival sa to volá. OK, OK, dobre, tak tam sa chystáme. Dobre, hm. tak e, ti veľmi pekne ďakujem, že si tu bol. Dúfam, že ja stihneš hokej. Dúfam aj ja. E, tiež... <laughs> <laughs> som rada, že sme prebrali všetko, čo sme prebrali. Úplne sme to stihli všetko. A, áno, áno, viac menej áno. Wow. Akože vedela by som, vieš, vedela by som Jasne, sa ešte rýpať, Jasne. ale tak čo sa budem rýpať? A tak no, ja sa znej, taký záujem, ja si ťa zase zavolám za dva roky a ja budem rýpať. Hej, e, za, za dva roky do... podľa mňa už budem Cik, jak dedo úplný, že, že, že a nerobte a nedrogujte. Nikdy nevieš, kam ťa no. to vieš. Ej. No dobre, ďakujem. Ja ďakujem. A idem ďalšia po tebe, príde Beka, takže jej odkážem tvojú, tvoj dôležitý odkaz. Odkáž. <laughs> Naskvét. Čaute.